No ja som sa vlastne po prvý raz stretol s Bratislavou, keď som sem začal študovať na umeleckej priemyslovke. A no nie len, že to bola mimoriadne zaujímavá škola, ale tam bol profesorom Ficari, ktorý založil v roku 50 ochotnícke, samozrejme, bábkové divadlo. A v tom roku 52 som začal študovať v Prahe na bábkárskej katedre a môžem predznamenať, že som tú školu skončil ako vôbec prvý Slovák tejto školy. Bábkové divadlo stále nie je natoľko v povedomí určitej skupiny ľudí, tak ma to prekvapilo, že ma naraz oslovili, že by som mal dostať toto známe ocenenie. To je pre mňa veľká česť. Celý život sa usilujem dostať to bábkové divadlo do kontextu slovenského divadelníctva. Myslím si, že sa mi to darí, pretože publikácie, ktoré vychádzajú o slovenskom divadle, tí tvorcovia považujú za samozrejme, že súčasťou toho slovenského divadla bolo a je aj to bábkové divadlo.